The Life Aloe Vera ťa pozýva na dievča leta The Life 2010 na Zemplínskej Šírave na moteli Kamenec. 9.7. v piatok príď na motel Kamenec a nechaj sa odfotiť v našom prenosnom fotoštúdiu. Zabojuj o titul Najkrajšie dievča leta a vyhraj 100 eur. Skvelú party rozprúdia fantastickí DJ, DJ Matt Della Pete a DJ Robin. Dievčatá majú 9. júla na motel Kamenec výhodený vstup. Generálny partner Aloe Vera. Hlavní partneri, mediálni partneri. Viac na známej stránke www.motelkamenec.sk.